sa trošku vylepšuje, slnečko sa chce výjsť von, moc sa mu to síce nedarí. Vyzerá, že hmla stúpa zase naspäť hore, ale tak zatiaľ ideme to vyskúšať hore na Kvetnicu. Uvidíme, aké budú podmienky, no a ak nám bude dopriať, tak pôjdeme až hore, no a uvidíme, vyskúšame to. No a po mojej pravej ruke dám sa na chodníku. Tak. Ganzik. Ide sa fantasticky. Vzduch je úplne úžasný. Potom tak okolo 1 stupňa. Tam dole ukázali nejakí mužíci, takže vidíme zhruba smer a niekde tam dole tým plieskam vedie tzv. Martinovka, ktorá nás vlastne dovedie až do Litvorového sedla. Takže držíme si palce a tešíme sa na cestu hore. Pribúdajúcou nadmorskou výškou sa podmienky zhoršujú, respektíve je hustejšie sneženie. Sme sa trošku aj vyzbrojili už aj mačkami. Sepín, prilba, odvaha a dobrá nálada nám nesmie chýbať. Presne tak. Ideme teraz takou zasneženou policou. Uvidíme, ako to bude vyzerať ďalej a podľa toho sa zariadíme. Či sa vrátime, alebo to skúsime ešte ďalej. A trošku sa tu zase hore, pozri, vyfúklo. Šlapeme značkami do žlabu, alebo skôr po také zasneženej Rímse. Trošku sneží, no ale stále ešte dobrá viditeľnosť. Nachádzame sa pod masívom Gerlachu hlavného. Akorát sme teda tam mužik natrafili na Martinovku, ktorá vlastne pokračuje až na samotný Gerlach. Ale teda my sa nachádzame už teda pod Litvorovým sedlom, ktoré je od nás 100 metrov vzdušnou čiarou. A je to na vrchol 10 minút. A napriek tomu, že počasie je také, aké je. Zimné. Neúplne dobre, ale zase dobrodružné. Viditeľnosť je dobrá. Tak ideme samozrejme až hore a terén je perfektný, mačka sa ide luxusne. Drží to dobre. Je to tvrdé, neprepadá sa to, máme cepín. Trošku sa nám to otvorilo, takže je tu aj trošičku čo vidieť, zaslúžené. Milan, vítaj v sedle. Máme aj takú maličkú odmenu v podobe ako takých výhľadov do okolitých dolín. Nachádzame sa, teda sedlo sa nachádza vo výške zhruba 2380 metrov. Teda na vrchole Litvorového štítu mám chyba 50 metrov výškových. Je to údajne 10 minút, takže už sme tu, ideme hore a no a tuto máme, po ľavej strane máme výhľad do Kaťacej doliny, ak sa nemýlim. Týmto smerom máme krásnu Velickú dolinu. Nakoniec sme sa rozhodli niekoľko metrov pod vrcholom, že to jednoducho nie je bezpečné a
Cestu už poznáme, tak sa tam sem vrátime cez leto, keď to tu bude suché, Skala je mokrá, oveľa bezpečnejšie, keď je to tu tu bude. hmla, sa to strieda hmla. Opäť sa ťahá hospodu hmla. Viditeľnosť žiadna. A tu také dosť dlhé snehové pole. A máme iba jeden cepín. A tu už ten sneh smerom hore nie je až taký stabilný. Takže radšej keď to bude bez snehu. Po ľavej strane od Litvorovho sedla pokračuje Martinovka, ktorá vedie na zadný Gerlach a následne až na Gerlach.